No môžeme volať, volám sa Miša, potrebujem si privyrobiť. Takže vítame vás v ďalšom videu, dneska budem volať nejakej kurve. No čože, aké má číslo? 0, 9, 0, 0, 6, 1, 8, 3, 4, 0. Dúfam, že mi zdvihne. Máš na reproduktore? Hej, tu na to na mňa. Na to na mňa. Ahoj, toto je linka pre dospelých. Nemáš 18 rokov, tak zlož telefón. Dievčatá už čakajú a sú pripravené spraviť ti dobre. Tak vydrž, po chvíľu budeš prepojený a užiješ si to naplno. Veti! Bol si dievča, stlač 1 pre Katku, 2 pre Linku, Dobre, už mi pripoj, ty kurva, tak ho. pre Moniku. Matúš, te Katku. Ticho. Už mi volá. Hej. Vianočné koledy. Dobrý deň. Ahoj, Zátik. Ohľadom čoho voláš? Neviem, tak čítal som. Čítal som v Korzári, či čo to je. Čítal som, že si... Matko, tak ja som si nedávala inzerát, tak možno s fúzou pol hodinku zavoláš? Ale nie, len tak som tu dočítal nejaké číslo, tak ma tu ma prepojilo, tak neviem, že čo je. Aha, lebo toto je, Zlatko, moje sex po telefóne. Hej? Táto nič, kokot do teba, vykur kokot.